vždy bol výnimočný. A jeho domovom bol oceán. Teraz je však jediný, kto dokáže zabrániť vojne dvoch svetov. Nastal čas, aby Atlantída povstala. A stať sa skutočným kráľom. Ja nie som kráľ. Som tu, lebo nemám na výber. Lebo chcem zachrániť domov a ľudí, čo mám rád. Nemôžeš vyhrať. Sús čaká vojna, či chceš, alebo nie. To ti nemôžem dovoliť. Musíš ho zosadiť z trónu. Jason Momoa v akčnom filme Kráľa mala Atlantída vždy. Teraz potrebuje viac. Čo je viac ako kráľ? Hrdina. Aquaman. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.